Predstavte si, že banka vám vezme peniaze bez akéhokoľvek právneho dôvodu a náš dohľad nad bankami len pokrčí plecami. To, čo vám dnes poviem, nie je len môj prípad, ale zrkadlo pre celý systém, ktorý má chrániť nás všetkých. Dobrý deň, volám sa Jana Zachová a som konateľkou spoločnosti MIPEL. V tomto videu vám odhalím, čo presne odpísala Národná banka Slovenska na moju žiadosť o pomoc a prečo je to tak dôležité nielen pre moju firmu, ale pre každého podnikateľa a klienta banky na Slovensku. Je to príbeh o tom, ako sa môžete ocitnúť bez ochrany, keď ju najviac potrebujete. Všetko sa to začalo v roku 2025, keď Prima banka bez varovania zablokovala účet mojej firmy s neuveriteľnou sumou minus 676 000 eur. Moja firma nikdy ani zďaleka takouto sumou nedisponovala, čo potvrdzujú aj všetky daňové priznania. Čo je však šokujúce, je fakt, že v novembri 2025 boli všetky exekúcie voči mojej firme už ukončené. Napriek tomu banka v januári 2026 neoprávnene stiahla z môjho účtu ďalších 127 eur. Prišiel čas obrátiť sa na inštitúciu, ktorá by mala dohliadať na zákonnosť a chrániť klientov, na Národnú banku Slovenska. Odpoveď, ktorá prišla 13. februára 2026, však otvorila dvere desivému zisteniu. Národná banka Slovenska mi oznámila, že nemôže zverejniť, čo zistila, pretože má povinnosť mlčanlivosti. Ešte viac zarážajúce je, že Národná banka Slovenska uviedla, že pri prešetrovaní vychádzala len z tvrdení banky. To znamená, že nepreverila právny titul blokácie, nepreverila neoprávnené stiahnutie peňazí a dokonca ani nepreverila ukončené exekúcie, ktoré jasne ukazovali, že konanie banky je neopodstatnené. A čo je najhoršie, Národná banka Slovenska nemá právomoc nariadiť banke nápravu. Čo to všetko pre nás znamená? Národná banka Slovenska nepotvrdila, že postup banky bol zákonný. Len povedala, že nemá kompetenciu zasiahnuť. Ak náš bankový dohľad nepreverí skutočný stav, neoverí dôkazy, ktoré predkladá poškodený klient a nemá žiadnu právomoc nariadiť banke, aby napravila svoje chyby, tak je klient bank v podstate úplne bez akejkoľvek ochrany. Ak vám banka vezme peniaze neprávom, nemáte sa na koho obrátiť, ak ani regulátor nemá reálne páky. Toto nie je len problém mojej firmy, ale obrovský systémový problém, ktorý ohrozuje každého z nás. Preto tento prípad posúvam ďalej na Generálnu prokuratúru, Európsku prokuratúru, Európsku centrálnu banku a OLAF. Budem vás informovať o každom kroku. Ak vás táto téma zaujíma, určite si pozrite aj naše ďalšie videá, kde sa venujeme podobným prípadom.